Prvý ročník hokejbalového turnaja Jepury Cup bol zároveň aj oficiálnym otvorením nového hokejbalového ihriska v Devínskej Novej Vsi. Starosta Milan Jambor, ale aj ďalší hostia neskrývali nadšenie z tohto nového športového stánku v našej mestskej časti. Naozaj po takej dlhej dobe tu máme krásne hokejbalové ihrisko, ktoré spĺňa extraligové parametre. Už teraz sa zaplnilo deťmi, už teraz sem chodia deti jazdiť na inlinoch, ožíva maximálny pocit spokojnosti. Pevne verím, že prídu ďalšie deti, ďalší dospelí a to ihrisko budeme naozaj využívať na maximum. Určite dnešný deň sa zapíše do histórie, športovej histórie Devínskej Novej Vsi, pretože ak 19 rokov trvalo, aby sa vybudoval nejaký športový stánok a dnes sa tento športový stánok otvára, tak klobúk dolu pred týmto. Cesta k nemu nebola ľahká, pretože nie je to len samotné vybratie miesta, samotná realizácia, ale hlavne získavanie financií, ktoré na začiatku ich nebolo dostatok, takže ten prvopočiatok, ten pôrod tohoto dieťaťa, ktoré dneska je v podstate sa oficiálne dostalo na tento svet, bolo trošku náročnejšie. Ja si myslím, že občania si zaslúžia takéto športové stánky, ale zaslúžia si aj iné stánky, kultúrne, poprípade pre iné aktivity. Na otvorení nechýbal ani dlhoročný devínsko-noveský hokejbalový funkcionár Otto Prokop, ktorému sa týmto konečne splnil jeho večný sen. Ja som veľmi rád, že som sa dožil tejto chvíľky po tých 19 rokoch a určite teda je to zase do budúcnosti veľká výzva pre mňa, ako aj pre hokejbal v Devínskej, aby sme hlavne tú mládež znovu organizovane podchytili a spoločnými silami aj vďaka fotbalovému klubu teda mohli zase Devínskej priniesť aj športové úspechy v oblasti hokejbalu. Bolo to nekonečný boj, aby sme niečo postavili. Samozrejme, ako pán Prokop povedal, že 19 rokov bojovalo to, aby sa tu niečo postavilo. Ja si myslím, že bolo treba komunikovať samozrejme tak so starostom ako s poslancami a dlhé roky, aby sme sa dostali do takéhoto stavu, ako máme momentálne. Samozrejme, situácia je taká, že potrebujeme ďalšie veci dorábať, čo sa týka iných športovísk. Športovú úroveň podujatia zvýraznila aj prítomnosť dvoch hokejbalových majstrov sveta, Mariana Gibu z 99. roku a Dušana Danka z júnových majstrovstiev sveta v Kanade, s ktorým sme sa aj porozprávali o tomto úspechu slovenských hokejbalistov. Na majstrov sveta sme išli opäť s ambíciami mať medailu, keďže ako jediná krajina všetkých na svete máme z každých majstrov sveta zatiaľ medailu. Takže to sa nám podarilo a podarilo sa nám to perfektne, lebo bola zlata. Turnaj bol veľmi dobrý a veľmi silný. Zase tie mužstva, tie mäkké hokejbalko, Česko, Kanada, USA, Portugálci boli veľmi silní. Mali sme trošku šťastie so žrebom, že sme sa semifinále vyhli aj Kanade, aj Čechom. A zápas proti Portugalsku, ktorý sme porazili, sme zvládli. Potom v finále, tam už to bolo z koho a konečne sme porazili Čechov a konečne zase po dlhých rokoch sme my majstri sveta. Aké sú podľa vás podmienky pre hokejbal na Slovensku, alebo teda aspoň v Bratislave? Tak ja už dlhé roky hrám hokejbal, som aj tréner a podmienky sú není veľmi dobré, pretože je málo ihrísk, ktoré spĺňajú tie kritériá, na ktoré sa môže hrať tá extraligová súťaž. To znamená, že túto, čo sa vám teraz podarilo vybudovať, je super, že spĺňa to rozmery, ktoré naozaj v Bratislave sú len vlastne to len tretie ihrisko. Jedno je v Rušinove, jedno je v Petržalke, tretie je tu. Takže je to veľký progres a tým pádom vždy Bratislava bola najlepšia, alebo bola meka hokejbalu a bolo tu najviac hráčov tvorilo reprezentáciu. Keďže teraz stal sa jeden taký výborný klub ako je Nitra, ktorý dokázal platiť hráčov, takže pokúpil celé Slovensko a vyhráva ligy. Takže teraz tým pádom, že ďalšie ihriska vznikajú, je šanca, aby zase Bratislava sa dotiahla opäť na nich. Takže je obrovský úspech za to podarilo také ihrisko a mám z toho radosť. Ja som Dubravčan a do Devínskej som od malička chodil hrávať hokejbal, síce na také iné, do takého sídliska, že konečne to budú mať ľudia z toho trošku pokoj a ihrisko spĺňa rozmery, takže ja som veľmi rád. Devínska vždy, keď sa hrala tá bratislavská liga, vždy výborné mužstvo, čo tu boli bratia Strnadovci, keď ešte ja som malý, som chodil ani pozerávať, ak hrali. Potom Otto Prokop, čo to viedol, keď som ja bol malý tiež, on vždy mal nejaké družstvo, ktoré hralo a veľa hráčov aj je reprezentantov, minimálne v juniorských kategóriách. Ja ako tréner juniorskej kategórie som trénoval Božíka, ktorý je odtiaľto a ďalší, ktorí hrali a teraz toto vidím z tých slovenských dresoch, čo hrajú, tak zase sú tam hráči, ktorí sú naozaj dobrí a perspektívni pre slovenský hokejbal. To, že majú konečne kde hrať, je len plus pre nich a verím, že do roka, do dvoch sa
nejaké družstvo Devinské vytvorí, ktoré sa pokusí o extraligu a bude hrať normálne extraligovú súťaž aj tu. Určitým krokom práve k takémuto cieľu bol aj tento turnaj, ktoré sa zúčastnili prevažne ligové tímy. Okrem usporiadajúceho HBC Jepuri tu bola Farma Petržalka, Lizards Stupava, potom Slovan Bratislava, Moskytos Devinská Nová Ves a Flyers Bratislava. Hralo sa vo dvoch skupinách po troch mužstvách. V zápase o konečne tretie miesto v turnaji sa stretol Slovan Bratislava so Stupavou. Stretnutie sa vyvíjalo lepšie pre Stupavčanov, ktorí získali dvojgolový náskok. Slovan síce strelil kontaktný gól, no aj napriek veľkej snahe sa mu nepodarilo stav vyrovnať a prehral so Stupavou tesne 1-2. Vo finále medzi domácou Jepuri Devinská Nová Ves a Farmou Petržalka sa skóre menilo veľmi rýchlo. Devinská sa dostala do vedenia už v 37. sekunde, no Petržalka vyrovnala o necelé 2 minúty neskôr. V druhej časti hry išli pre zmenu do vedenia Petržalčania, ale domáci tím nezložil zbrane a dvomi presnými zásahmi otočil skóre a vyhral stretnutie 3-2. Najlepším strelcom turnaja so 6 presnými zásahmi sa stal Tomáš Valent z Petržalky. Za najlepšieho brankára bol vyhlásený Peter Butovský z Jepuri Devinská Nová Ves a najlepším hráčom sa stal jeho tímový kolega Patrik Sabo. Najsilnejšie ruky v turnaji mali Flyers Bratislava, keď udržali nad sebou 5 mužstiev a skončili na 6. mieste. O niečo lepšie sa darilo týmu Moskytos Devinská Nová Ves, ktorý sa umiestnil o stupienok vyššie. Pomyselnú nepopulárnu drevenú medailu a teda 4. miesto získali slovanisti. 3. miesto si vybojoval Lizards Stupava. Tak my sme to v prvom rade pojali ako prípravu na novú sezónu, ktorá nás čaká už onedlho. Toto je turnaj, ktorý sa hral 2x10 minút, čiže tu sa mohlo stať čokoľvek. Je to krátky čas, ale myslím, že s výkonmi celého mužstva môžeme byť určite spokojní. Organizátorom klobúk dolu, nie len za tento turnaj, ale za všetko, za to, že tu toto dnes stojí, pretože Devinská je hokejbalová bašta. Vychovali sme tu kopec výborných hokejbalistov a Devinská Nová Ves si takýto hokejbalový areál určite zaslúžila. A ja za seba môžem povedať, že ja som tomu veľmi rád a ja dúfam, že s týmto ihriskom prídu aj nové výzvy a nové úspechy. Porazenému finalistovi Farme Petržalka sa ušlo 2. miesto. Tak v prvom rade by som chcel poďakovať organizátorom, lebo to skvele zvládli a takisto spoločnosti DNV Šport, že spravila pre Devinsku a pre náš šport niečo nevydané, čo tu strašne dlho nebolo, postavili nové ihrisko, veľmi pekné. A čo poviem k výkonu nášho, no výborne, 2. miesto je super, takže tešíme sa a zároveň sa tešíme, že víťazstvo ostalo doma, tam, kde podľa mňa v správnych rukách po dnešnom zápase. Víťazom prvého ročníka hokejbalového turnaja Jepuri Cup sa stal HBC Jepuri Devinská Nová Ves. Už od začiatku sme chceli za tým víťazstvom, bol to vlastne náš hlavný cieľ a všetko sme tomu prispôsobili, urobili sme preto všetko, myslím si, že sme sa pripravili na to. Tá cesta ako nebola jednoduchá, hlavne v tom zápase s Farmou, ktorý sme na tej nájazde vyhrali, tam náš najlepší hráč rozhodol a postupne sme utužovali ten kolektív od zápasu k zápasu a ako nájazd sme to vyhrali a sme veľmi spokojní.